Krásny deň vám želá veštiareň u Verony. Poďme si pozrieť znamenie ryby na rok 2025. Je to pre vás ideálny rok na utúženie vzťahu, lásky, nezadaný. Ide vám láska, s ktorou zostarnete, kde konečne pocítite takú spokojnosť, radosť. Ale pozor, bude sa niekto snažiť tú vašu lásku prekaziť. Nepriateľ, ktorý vám ju nepraje. Nepriateľ, ktorý nie je pri vás a nepriateľ bude číhať po celý rok. Chráňte si lásku, nehovorte o nej nikomu a keď vám hlavne niečo nevyjde, porozmýšľajte, milé ryby, s kým ste sa o tom bavili, hneď budete vedieť, kto vám čo prekazil. Nezadané ryby, aj s kým si píšete, môže z toho vzniknúť krásna láska, ale máte byť troška trpezlivé. V práci budete mať pocit, že nejdú veci, ako by ste chceli. Faloš, pretvárka, intrigy, nič nové, čo by ste nevedeli, stresy, tlaky, tak isto, ale nastavte sa, potrebujem peniaze. Neraz budete mať v práci pocit, že je veľa roboty za málo peňazí, ale peniaze dneska hýbu svetom, takže berte, čo vám ponúkajú. Budete tu niečo riešiť aj s nadriadenými v práci, taká nespokojnosť, neraz by ste s tým práštili, ale bohužiaľ buďte radi, že máte prácu a prestaňte ju riešiť. Budete aj riešiť nejaké úradné záležitosti v inom meste, ako ste. Ide vám nejaká správa úradná. Hlavne pozor, podnikatelia, nadšení nebudete. Budete musieť párkrát tam ísť a samozrejme nebude to to, čo by ste chceli. Tí, čo hľadáte prácu, hlavne muži, ide vám tu veselosť, radosť, čo vás poteší a je tu taká spokojnosť. Bohužiaľ, budete hneď začiatkom roku riešiť nejaké peniaze, ktoré vám pochybia, ale povedzte si, že nejako bude a zrazu tie peniaze prídu. Celkovo, milé ryby, budete riešiť lásku, vzťah, rodinu. Tu cítite už dlhšiu dobu, ako keby tu bola stagnácia, ktorá sa prehlbuje. Stagnácia, ktorá vám nedáva to, čo by ste chceli, ale otočte to, zmente to. Pre vás je veľmi dôležité, pozor na hádky, výčitky, s tým nič nevyriešite. Ide vám tu do domu návšteva, rodina návšteva, ktorá vás prekvapí. Dlho ste tú návštevu nevideli a nesie vám aj darček a návšteva dopadne pre vás aj dobre. Troška tu máte, celkovo celý rok budete riešiť, milé ryby, problém so ženami. Ženy, faloš, pretvárka, intrigy, ohováračky. Buďte ako tí, ktorí idú hore hlavou a s úsmevom na perách, najlepšie odrovnáte nepriateľa. Nedajte sa zahnať do kuta a stojte na vlastných nohách. Tiež budete niečo riešiť s dvomi ženami, staršia a mladšia. Pozor, tieto ženy vás chcú dostať na kolena. Takže buďte obozretné, milé ryby, a hlavne chráňte si pred nimi svoju lásku. Tiež si máte dať pozor na zdravie. Ste dosť unavené, vyčerpané a ako keby neraz oslabená imunita vás môže položiť do postele, čo vám prinesie oslabený príjem a budete kvôli tomu troška také smutné, nahnevané. Máte byť tie, ktoré jednoducho podporte imunitu, nohy v teple, hlavne kríže muži, aby ste mali zakryté a hlavne pozor aj na pitie studených nápojov. Celkovo, milé ryby, budete stále sa točiť v jednom a tom istom kolobehu a to je láska. Neriešte, prestaňte premýšľať, čo bude, ako to bude, ale tešte sa z daného dňa a z daného okamihu. Čo vám odkazujú anjeli na váš problém v tomto roku, že vždy v krátkom čase sa to vyrieši. Karta lásky pre vás. Máte si nieraz dopriať krásny romantický večer a to je presne to, oživiť stagnáciu, ktorá je vo vzťahu, hlavne ženy, lebo bohužiaľ my musíme pracovať na celý život na oživenie vzťahu. Čo vám odkazujú víly z lesa, že máte prejaviť vašu sexualitu. Čo máte pre seba spraviť, nemáte sa báť niečo risknúť. Risk je pre vás zisk. A anjeli, hovorte pravdu a čakajte, ako sa budú vyvíjať veci okolo vás. Čo si máte vravieť alebo začínať každý deň a poďakovať za to, že ste silný človek a zdravý človek. A čísla, ktoré sú pre vás, ktoré vám prinesú taký úspech, je 13, 19,
25, 41, 42, 43 a 50. Môžete tieto čísla využiť či pri tipovaní, alebo kde budete potrebovať súpisné číslo, alebo niečo také. Anjel, ktorý vás bude sprevádzať počas celého roka, anjel, ktorého môžete poprosiť, aby vám doprial lásku, pohodu, spokojnosť, aby vám pomohol pritiahnuť lásku, ktorú potrebujete, je anjel Asmodel. A je to anjel lásky. Lásky, ktorý vás bude tú lásku, ktorú máte v srdci na duši, dávať vo všetkých formách. A tu môžete vy použiť vo všetkých formách, čo sa týka vášho života. Ja vám želám, aby ste s láskou v srdci sa posúvali všade tam, kde by ste chceli, aby ste dosiahli s láskou v srdci to, čo chcete, a hlavne, aby láska u vás kvitla každý deň a mali ste z toho obrovskú radosť. Nech sa vám darí s láskou v srdci, Verona.